Jankovi to nevadí, či? Nevadí mi to. Jeden stáva onen. Normálne ukáž, ako máme tu na veci rozložené. Máme zrkadlo, meč, poťah. Máme zrkadlo. Kurva, meč. A toto potom pôjde takto na hlavu, keď sa budem fotiť. Naozaj to dobre vyzerá, hej. Dobre, takže tuto dáme takto jednu. Takto dáme jednu, skús sa hlavou pozrieť na tú stranu trošku viac ku mne. Takto by to asi mohlo byť. Viac tak. Aj od chrbta môžeme. No, niečo také, no. A s tým slnkom vpredu, ak to vyjde, to bude dobre. Ideme na to. Jasne. Dobre, tu sa môžeš niekde postaviť. Dobre, pripravený? Dobre, idem iba trošku z iného uhla. Viac tam, lebo tam sú stromy za tebou. Skús vytočiť ten meš trošku, nech ho je viac vidno, tak? A viac si ho daj k tej druhej ruke, tak. Tak? Či ako chceš tak? Či ako si myslel? Tak, ako si držal, len tak bližšie, presne. Pozri sa tam. Tak. Stoj, nehyb sa. Pozri sa viac do dola. Oči hore. Tak ho vytoč, presne tak, dobre. Pozri sa doľava. Stoj, no toto je dobre, zostaň tak ako si. Tak. A tak ako ho máš, alebo vieš čo, dáme jednu rovnú. Podrž mi okuliare, toto musí byť bez okuliary. Tak. Neboj sa, potom ti ich dám späť. V pohode. Chcem, aby si ten meč mal blízko nosa takto. Trošku daj nižšie hlavu a daj nejaký výraz, že chceš niekoho zabiť. Neboj sa, idem iba bližšie. Dobre. To, čo som ti vtedy hovoril, daj si ho takto pred oči. Trošku skloň hlavu, pozri sa očami dohora, priamo do kamery a trošku ho iba otvor. Kámo, to by bolo tielko dobré na to. Tak si daj tielko. Tielko! No. Dobre. Jeblampy. Dáme modrú určite. Inak dáme fialovú. Skúsime. Dobre, a počkaj, ešte toto spravím takto, lebo... Tu ideme taký mekač.